Bitcoin, please go to moon. Stop going sideways now. Takže vážení kryptonadšenci, vítam vás na YouTube kanále CryptoFan. Dnes by sme sa pozreli na súčasnú situáciu na poli kryptomien a na stránku, respektíve YouTube kanál mytyobitcoine.sk. Bitcoin sa v priebehu dnešného dňa prepadol až na 6600 dolárov. Čo robím ja, keď som s kryptomenami v strate? Kedy je dobre kryptomeny kúpiť a kedy predať? Tomu sa venujem v samostatných videách, odkaz bude v popisku. Dnes by som vám tu zbytočne hovoril dookola tie isté veci. Bitcoin nám teda postupne padá, čo sa zhoduje s názorom väčšiny analytikov kryptomien, ktorí čakajú koncom roka stagnáciu alebo prepad. Viete môj pohľad, ktorý je skôr pozitívny a z hľadiska histórie ja predpokladám, že cena Bitcoinu pôjde koncom roka hore. Každopádne, keď počúvate všetkých traderov, analytikov, čítate predpovede osobností a správy o Bitcoine, kam sa bude jeho cena vyvíjať a pozeráte aj moje videá, tak najlepšie to zhrnul samozrejme Kicom. Ja za tú dobu, co v tom Bitcoinu v kryptomienách som sa naučil jednu vec. Všichni ví hovno. Na druhú tému, na ktorú by sme sa pozreli, je stránka mytyobitcoine.sk. Málo kedy chválim weby, ktoré prinášajú správy o kryptomenách, tu si ale zaslúžia pochvalu kryptonovinky, ktoré upozornili na túto stránku a YouTube kanál. Autorom videí je Dušan Matuška, spoluzakladateľ Paralelnej Polis a ako už z názvu vyplýva, vo videách sa venuje mýtom, ktoré sa týkajú Bitcoinu, ako sú napríklad financovanie terorizmu Bitcoinom a to, že je Bitcoin bublina. Ale takisto teroristi používajú autá, používajú internet a používajú topánky napríklad. A všetky tieto veci im pomáhajú robiť nelegálnu činnosť lepšie. Bitcoin je jednoducho technológia. Aj najnovšia technológia býva častokrát práve používaná kriminálnikmi. A prvé telefóny boli používané na podvody na ľuďoch. Takisto prvé autá boli používané ako vozidla na to, aby sa ľudia čo najskôr dostali z miesta činu. Viete, že ja pridávam YouTube kanály medzi odporúčané videá veľmi zriedka. Tento YouTube kanál si to zaslúži a dúfam, že Dušan bude pridávať nové a nové videá a YouTube kanál získa čo najviac sledovateľov a odberateľov. Toľko k dnešným krátkym zaujímavostiam. Ďakujem veľmi pekne za sledovanie. Majte sa.